Ahoj, tu je David Hans a toto je ďalší diel Alfa knižnice. Doslova do písmena nutnej literatúry pre každého chlapa a samozrejme aj ženy, kto chcú na sebe makať, ale naozaj tvrdo makať, pretože dnes si preberieme knižku, ktorá určite nie je ľahké čítanie, ale je to pecka. Je to Vplyv Robert Cialdini. Je to knižka, ktorú ja osobne hovorím, by mali doslova do písmena vymeniť za marketingovú literatúru na všetkých marketingových univerzitách, pretože toto tu je doslova do písmena to gro, prečo ovplyvňovanie funguje. Určite sa ti stalo, že prišiel si do obchodu a odišiel si s kopec vecami, ktoré si vôbec ani nemal v pláne kúpiť. A si hovoríš, Ježišmária, to som nemal v pláne kúpiť, ale však vlastne táto spoločnosť je doslova do písmena konzumná a každý trh funguje len na tom, keď ty si niečo kúpiš. No a existujú skratky. Skratky v rámci nášho mozgu, ktoré uľahčujú naše rozhodnutia. Naše rozhodnutia z toho dôvodu, že máme automatizované procesy a keď sme už niečo x krát videli, vytvorili sme si ako keby vzorec správania, že toto bude nasledovať, keď niečo takéto uvidíme. A všetci marketeri, všetci predajcovia doslova do písmena našli tieto skratky. A vždy, keď si kúpiš niečo, čo nechceš, alebo vôbec čo možno aj nepotrebuješ, niečo luxusné, niečo prehnané, zbytočné a nájde sa to v tvojej domácnosti, bol si práve ovplyvnený jednou z týchto taktík. Robert Cialdini vysvetľuje všetky tie postupy, ktoré títo marketéri doslova do písmena buldozerujú. Nemáš proti tomu šancu, kým nevieš, o čo ide. Preto sa ti bude stávať aj do budúcnosti, že mám problém, kúpil som, nekúpil som, vyhrali, zničili ma, lebo nemám peňaženku a tak ďalej a tak ďalej. Ak fňukáš nad tým, túto knižku si určite musíš prečítať, pretože táto ti pomôže, ako rozpoznať, kedy ťa ovládajú. Kedy ovládajú tvoje skratky, ktoré ten rozum vymyslel na to, aby ti zjednodušil život, aby si nemusel rozmýšľať, ale oni vedia ako na to a preto, že si kúpil niečo, že si doslova do písmena padol do ich siete, je nie tvoja vina, ale v úvodzovkách ich vina. Tvoj mozog ti ušetril čas, ale neušetril ti peniaze. Robert Cialdini vysvetľuje všetky tieto veci, pretože on 3 roky makal doslova do písmena na tom poli, obrábal to pole marketingu, behal tam jak sa hovorí s tou motikou a riešil všetky veci, behal po firmách, kde sa učil za predajcu, za dílera a ten vplyv študoval priamo, kde boli doslova krásne kurzy, marketingové kurzy, čo máš urobiť, ako máš urobiť, kedy, akú otázku sa spýtať, prečo to robíš, ako to robíš, aby si dosiahol predaj. Marketing v najčistejšej forme, aká existuje, pretože toto je príručka pre každého. Ja by som im odporúčal aj ľuďom, ktorí nechcú padnúť do sieti predajov, že VS Teleshopping, toto veľké auto, napríklad. Ak si kúpiš auto, drahé auto, je to určite velikánska možnosť, že potom obetuješ aj veľmi veľa peňazí na krásne strieborné disky, luxusné, špeciálne. Už len kvôli tomu, lebo nebudem ti veľa prezrádzať, ale bol si práve ovládnutý, lebo si chcel byť konzistentný a to je len jedna z mála vecí, ktoré keď budeš čítať túto knižku, zrazu toto robím ja, klik, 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 klik a zrazu zistíš, do prdele, bol som ovládaný. Ako sa vymamiť z tejto moci? Určite len týmto, budeš vedieť, kedy ťa buldozerujú pre tvoje peniaze a kedy nie. Skús sa na to pozrieť. Pozrieť to ťažká knižka, číta sa dosť ľahko, ale niekomu sa nebude chcieť, niekomu áno, mne sa veľmi chcelo. Preto odporúčam Psychológia presvedčania, aby jednoducho si nepadol na hubu. A ak ti toto videjko pomohlo, šerni ho, lajkni ho a podiel sa s ostatnými, pretože nie každý vie o týchto knižkách. To sú, ja by som to nazval, tie diamanty, tie rubíny toho literatúrneho sveta. Literárny svet je doslova plný brakov, ale toto určite medzi ne nepatrí. Ak ti to pomohlo, like, share, poznáš ten drill a zase znova teším sa na ďalšie videjko a vidíme sa.